Čaute, vítam vás Crazy Builder 100 u ďalšieho videa z normálneho svetu. Tam Creeper ide ku mne. Kde je Creeper? Tu je rozmar. Ďakujem za drevo, za to všetko hlinu. To drevo si celé. No. Dnes mám v pláne preskúmať tú jaskyňu. To je veľká jaskyňa a ďalší Creeper. Poď. Poď Creeper, poď. Poď Creeper, poď, hodnej. Díky. Ešte si narúbeme drevo. Tak mi to laguje. No nevadí. Máme tu hlinu. Nesieme si potrebné materiály. Najeme sa. A vyrazíme. To sem. Meso so zimou. Sem, dobre. Môžeme ísť. Ešte. Hlinu. Au. Najeme sa. Môžeme ísť dole. Ideme. Uhlie. To je dobré. Tu budeme mať veľký zisk. Tak to by sme mali. Dobre. Poďme pokračovať. To je veľká jaskyňa. Kostlivec. Smrt. Dobre. Máme to. A skúmame. No, a ešte. To bude dlhá jaskyňa. Tu treba si vziať hlinu. Kde som už išiel? Dobre, jaskyňu máme preskúmanú. No a teraz by sme mohli začať ťaziť si niečo. Hneď tu. Naťažíme si na krompáč a na silnejšie zbrania a na výzbroj. No. Život sa mi pekne doplňuje. Ešte tam čo je? Nie. Kde netopia? Dá sa trafiť? Dá sa zabiť, že? Zmrt. Tebe som si zlamal. Ideme si vykraftiť nový krompač. Ale už zo železa. Takže dosky, raz, dva. Tak, raz, dva. Palice a ešte nič. Toto dáme vypaliť. Počkáme. A počkáme. Máme jednu tehličku. Druhú tehličku. Píšte mi do komentárov, čo by som mohol natočiť, o čom, nejaké mody mi píšte. A tak ďalej. Mám tretiu tehličku. Môžeme.
3. Máme nový krompáč. A môžeme sa zase vydať na cestu. A môžeme jesť. Uhlie mi teraz netreba, ale jak sa budem vracať, tak si ho vykopem. Hneď tu máme ruda. Tak, ešte niekde vidno. Hej, halo. Halo. Kde si ruda? Á, tam je. Tam som bol? Bol. Tu, ideme tu. Dobre. Som niečo videl? Áno, videl. Tuto je. A ešte tu. Dobre. Máme to. Chcel by som nejaké tie diamanty. Á, pozri. Hneď sme našli. Ešte tu som videl uhlie. Tu je. To je všetko.